Á, dobre. Ale nie na to, že ja som Poď! Ale piču, No, dojebaný, do piče mám laser na hlave. Čo ti? Čiarový kód? No poď. Nerepuj tam do kamery. Zapni znova, počkaj. Počkaj. Prvý mám. Dobre, zelené. Počkaj. Počkaj, on mi to jebe do ksichtu. Počkaj, on to prejde, nie? Ja posun to dopredu, to horné. Aha, už to. To horné iba tlač. No veď som stlačil, aha. A nepíplo. Tebe dať zapredu. No asi to točí. Aj Baro tak. Ty čo točíš? Točíš? Asi točíš. To točí celú dobu. Hej? Hej. Dobre. To Tak celú to dobu točí. točilo. No lebo to nepíplo. Nepíplo. No nepípla si, nepípla si. Nepípla. Ide? Hej, poď. To nevie pípať. Nepíplo. Ty, to čo bola za rýchlosť? To zabil.